rozdelenie, kde sú nastúpené pátracie týmy, zastúpenie policajného zboru a pátracích tímoch Východ, pátracieho tímu kinologického z Popradu a pátrací kinologický tím Košice. Bude vykonané základné rozdelenie do sektorov, prejdenie rizikových miest s predpokladom, kde by mohla byť, alebo vylúčenia miesta, kde by menovaná mohla uviaznuť. Takže zatiaľ toľko, rozdelíme ich do skupín, vyvezieme a velenie bude preberať riaditeľ obvodného oddelenia z Kisaku, pán Jarný, ktorý má spojenie so všetkými skupinami a tok informácií bude prechádzať cez pána Jarného, teda veliteľa patracej akcií, ktorý prevezne potom po mne to zorganizovanie a bude posúvať informácie na operačné stredisko. Zatiaľ všetko. Takže je čas 10:35. Je po rozdelení, každý má volací znak, určené miesto, určenú činnosť. Organizačný zväzok je v podstate určený a odchádzame na svoje miesta a nástup na trať na previerky v určených sektoroch.